Tak som v Pekingu. Bola to celkom dlhá cesta. Normálne sa snažím ísť do Pekingu vždycky rýchlo vlakom, pretože je to predsa len oveľa, oveľa pohodlnejšie než lietadlom a lietam toľko, že už lietadlo naozaj nemám moc rád. Ale zajtra mi prichádzajú klienti a prichádzajú na letisko v Pekingu a ísť rýchlo vlakom síce nie je dlhé, trvá to 4,5 hodiny, zhruba 1200 km a vlak chodí približne každých 5 minút. Ale potom ešte z centra mesta, kde je vlastne vlaková stanica, dostať sa na letisko, to je ďalšia hodina. A k tomu by sa to napočítalo a v podstate sa mi to vôbec neoplatilo, tak som si povedal, že predsa len poletím, predsa len je to o trochu rýchlejšie a hlavne keď zostávam na letisku, preto aj ja v tomto hoteli našiel som si najbližší hotel hneď pri letisku, ktoré mnohé z týchto hotelov majú práve ako keby služby, že vás na letisko vyzdvihnú, potom vás odvezú do hotela a ďalšie vás zase na letisko super odvezú. Je to strašne pohodlné, tie hotely väčšinou bývajú nič moc, ale dá sa, zase nič, žiadny luxus nepotrebujem. A teraz mi začína vlastne cesta Čína 2.0, kedy pôjdeme chodiť po továrniach a po podnikoch. Celkom sa na to teším, je to úplne nová vec, ktorú robím, nikdy som ju predtým nerobil. A ideme vlastne v Pekingu, začneme trošku turistikou, Čínsky múr a potom ideme do mesta Qingdao. Qingdao je vlastne pobrežné mesto na polostrove, ktoré je vlastne hneď pri Čínskom mori. Je povestné svojimi morskými potvorami, svojou architektúrou. Nemecko je to pôvodne nemecké mesto, ktoré postavili Nemci. Dokonca je také zaujímavé, že kanalizáciu tam kedysi postavili Nemci a jedného dňa sa im v Qingdao v meste nejako pokazila, potrebovali robiť nejaké opravy a báli sa teda, že plány už nezostali, nič nezostalo, ako budú opravovať tú kanalizáciu. Otvorili ju a našli už, že nemeckí inžinieri všetko, aj plány, aj náhradné diely, aj súčiastky, všetko zakopali spolu s kanalizáciou, takže proste oprava a správa tejto kanalizácie úplne bez problémov. Nemci skrátka robili veci poriadne a okrem iného, okrem kanalizácie, čo nie je také dôležité, tam založili niečo oveľa lepšie a to je prvý čínsky pivovar, Qingdao pivo, ktoré je také najznámejšie čínske pivo aj najviac exportované do sveta. No a to nás samozrejme čaká so skupinou, pôjdeme do pivnej uličky, čo je ulička plná barbecue barov a plná piva a žije to tam a je to tam strašná zábava a hlavne teda strašne dobré je to tam. No, ale to není naša primárna zastávka, nejdeme tam za jedlom, ideme tam za podnikmi. Ideme do výrobcu rýchlovlakov a metra v Číne, veľkej firmy. Mali sme ísť pôvodne aj do firmy, ktorá vyrába lode, tie najväčšie lode v Číne vôbec, ale tam nás bohužiaľ nepustili, pretože to je kľúčový štátny podnik. Tak miesto toho ideme do najväčšieho filmového štúdia na svete, Shanghai, či China Oriental Movie Police, alebo tak nejak sa volá. A potom nás čaká posledný podnik a to je Haier, výrobca bielej elektroniky, tiež jedna z najväčších firiem na svete. V Qingdao pokračujeme do Šanghaja, v Šanghaji budeme mať trošku turistiky, trošku mrakodráp, obývame v Park hoteli, budove prvý mrakodráp Ázie, ktoré postavil slovenský architekt Ladislav Hudec, pokiaľ o ňom neviete, tak si určite o ňom zistíte, možno niekedy budem rozprávať aj v videoblogu. Postavil skoro 100 budov v Šanghaji a práve aj tento Park hotel, čo bol prvý mrakodrap v Ázii a v Číne. Do 70. rokov to bola najvyššia budova v Číne. Ne, do 70. rokov to bola najvyššia budova v Ázii, do 80. rokov najvyššia budova v Číne, takže naozaj neuveriteľná budova. No a vyšiel od ňom zaujímavý dokument, muž, ktorý zmenil tvár Šanghaja a rovnomenná aj knižka, v ktorej dokonca sú aj moje fotografie, takže si ich môžete pozrieť. No a zo Šanghaja ideme na otočku do Yiwu, čo je najväčšie komoditné mesto na svete, proste mesto, ktoré sú, kde sú iba tisícky vzorkovní tovarov, čo si len vymyslíte, všetko od vymyslu sveta naozaj. A potom pokračujeme do Shenzhenu, do firmy Huawei, kde máme celodennú prehľadku ako výroby, tak aj ich headquarters a nejaké výstavné sály. A zakončujeme v Macau a v Hongkongu. Takže čaká nás teraz 9 dní nabitých biznisom a hotelmi a cestovaním. A pokúsim sa vám to zaznamenať, preto som si zobral aj kameru a foťák a neviem, čo všetko mi popraviť, ale dovolia natáčať hlavne v tých podnikoch, pretože v mnohých firmách sa natáčať nesmie. Uvidím, minimálne vám vždy porozprávam, čo som sa o tých podnikoch dozvedel a snáď sa mi aj niečo podarí natočiť. Samozrejme, primárne moja účel tu nie je točiť, ale byť tu s ľuďmi, ktorí si idú tie firmy pozrieť, takže moje časové možnosti budú obmedzené, ale myslím si, že niečo zaujímavé sa mi predsa len podarí získať. No a toto je prvý deň, dneska na pláne ešte nič nemám, klienti prichádzajú až zajtra a ja som v tomto nič moc hoteli, takže sa tu neplánujem dlho zdržiavať, idem sa niekam najesť, čo
A tu niečo nájdem, predsa len sme naozaj úplne, úplne mimo mesta, blízko letiska. Ale niečo tu určite bude a našiel som si v čínskej aplikácii niečo ako u nás je Foursquare, ktorá vám odporúča rôzne podniky, reštaurácie, tak Tajun Tianping sa volá, tak som si našiel zaujímavú kaviareň, pražiareň kávy, ktorá by tu mala byť hneď nedaleko, čo ma celkom prekvapilo. Tam, kde zrovna bývam, teda nič moc není, to je naozaj taká letiskovo-priemyselná štvrť, nič. Ale tuto som natrafil na celkom zaujímavé miesta a prišiel som sem hlavne kvôli celkom peknej kaviarni. Ne, není to Starbucks, nebojte. Je to tamto, Grooveland Coffee. A vyzeralo celkom zaujímavo. Vyzerá, že si tam sami pražia kávu, robia tam všetky možné druhy kávy. Kávičkárenie tomu Číňania celkom prepadli. Keď Starbucks prišiel v 90. rokoch do Číny, tak si všetci klepali na rameno, že čo tu bude robiť, ak Číňania nepijú kávu. No a naučili ich to. Dneska je, myslím, že okolo 4000 pobočiek Starbucks v celej Číne. A Číňania kávu milujú. A dokonca už majú aj takú jednu vlastnú značku siete kaviarne, volá sa Luckin Coffee. A to... Ja si mám trošku blbú hlavu na čísla, ale myslím, že to je tak, že každú hodinu alebo každé dve hodiny otvárajú jednu pobočku v Číne. Existujú asi rok, max 2 roky a majú už o skoro 2000 pobočiek viacej ako Starbucks. Úplne neuveriteľné. Ale kávu chutí rovnako ako Starbucks. Idem radšej na tú lepšiu. Tak a som späť na hoteli. Káva bola výborná. Takéto kaviárne, taká tá kvalitná kaviarenská kultúra je v Číne na vzostupe. Zažíva obrovský boom. Hlavné mesto kávy v Číne je Šanghaj, kde je najviac tých kaviarní, hlavne vo francúzskej koncesii, čo je vlastne jedna časť Šanghaja, ale vznikajú všade možne vo svete. A všetko to začalo, hovorím, tým Starbucksom, vlastne dneska je Starbucks stále najväčší v Číne, i keď jedna sieť čínskych kaviarní ho veľmi rýchlo dobieha, i keď ona funguje na princípe podnikania ako startup, to znamená, že neplánuje zisky na najbližšie roky, ale žije z peňazí investorov a iba investuje. Investície sú oveľa väčšie ako zisky, čo Starbucks je naopak, pretože Starbucks iba bohatne. Ale to sú všetko veľké siete, ale v Číne proste vznikajú takéto malinké, kvalitné kaviarničky. Tá, v ktorej som bol, bola úplne úžasná, majiteľ. Nelenže mi spravil kávu, ktorú som si objednal, ale vždycky, keď spravil nejakú novú, tak mi trošku odlial, dal mi ochutnať stej. A ešte mali aj dobré koláče a bola úplne plná, to normálne som si nemal kde sadnúť. To bolo ako zaujímavé. Pamätám si prvýkrát, keď som prišiel do Číny, keď som sa prvýkrát spoznal s mojou ženou, tak ja som bol, alebo stále som viacej čajičkár než na kávu. Mám rád oboje, ale čaj to je moje. A pýtal som sa ženy mojej Číňanky, že jaký čaj pije. A tak som čakal teda, že Číňanka určite pije čaj a jej odpoveď bola, že žiadny, ja čaj vôbec nepijem. A nikdy vlastne ani poriadne nemala v živote. Jediný čaj, čo kedy v živote mala, bol sáčkový pigi čaj alebo niečo také. Číňanka, hej, žiadny čínsky čaj, nič také.
Čo ma prekvapilo, tak som spýtal na tvojich kamaráti, ty nepijú čaj? Ona, že jak to mám vedieť, v živote sme sa o čaji nerozprávali. Takže asi taký vzťah je Číňanov k čaju v Šanghaji. Ale zase, keď idete napríklad do Čentu, alebo do Kantonu, alebo do Kunmingu, tak tam sú Číňania čajčkari a tam čaj proste milujú a tá káva tam není až tak populárna. Ale je, ale viacej čaj. Ale na tomto pobreží Číny a Šanghaj a Peking a pravdepodobne aj Shenzhen, čo je dosť moderné mesto, tak to sú všetko skôr kávové mesta. A sú tu aj veľké kávové výstavy a súťaže. Najväčšia je v Šanghaji, potom v Pekingu a v Kantone myslím, že je taká tretia. Najmenšia, na čínsky pomer najmenšia, ona je furt dosť obrovská, táto čajová výstava. Takže kávo to tu žije a dá sa zohnať všetky možné kávy. V Číne sa vlastne káva aj pestuje. Na juhu Číny v provincii Yunnan občas chodím na tieto kávové plantáže a doma zrovna napríklad na začiatku tohto videa kávu, ktorú som si robil, tak to som si mlel junanskú kávu, ktorú si tam od jednej pani brávam z plantáže, si nechám posielať až domov a je fakt dobrá, čerstvá. Ale dá sa kúpiť úplne hociaká káva od vymyslu sveta. Inak zaujímavé je, že práve najväčším odberateľom tej čínskej kávy je Starbucks a potom Nestlé, také obrovské firmy, ktoré ju kupujú a miešajú ju potom s kávami z iných kútov sveta a nie vždy jej priznávajú, že je čínska. Väčšinou to nechávajú len skôr na doplnenie objemu nejakej inej kávy. Ale už dneska tá čínska kvalita už späť na určitú kvalitu, tak už sa niekde začína aj priznávať. Hlavne na juhu Číny, teda kde sa pestuje, tak tam ju ako predávajú ako čínsku. No, ale to je všetko. Dneska večer si možno dám ešte čajík, predsa len puer. Ten oproti káve má výhodu, že kávu, keby som si ešte teraz dal ešte jednu, tak už nespím celú noc a zajtra skoro vstávam. Ale po čajíku sa spí super. Nie po zelenom, ten neodporúčam na noc, ale čierny, čo je po čínsky vlastne červený čaj, alebo puer, alebo aj jedné kvetinové čaje, to sú čaje, ktoré majú relatívne málo kofeínu a dajú sa piť na večer a hlavne puer, krásne človeku vytrávi, lepšie sa spí. Na večer si dávam puer, ráno si dávam puer, celý deň si dávam puer a miešam to s kávou a samozrejme s vodou. No, ale to som sa nejak zarozprával. Dnešný deň mi končí, ideme ešte chvíľku pracovať, možno si pozriem nejaký film a zajtra zase späť na letisko a začíname pekinským programom.